Európska únia vyrába apokalypsu. V nedeľu zastavia autá, ropa chýba. Nie náhodou, ale preto, že Európska únia si sama zablokovala dodávky. A teraz prichádza s riešeniami, ktoré pripomínajú diktatúru. Nedeľa bez aut. Sloboda zničená na príkaz. Diaľnice premenené na spomalené labyrinty. Pohyb sa stáva trestom. Energetický lockdown. Viac práce z domu, viac kontroly, menej života. Európska únia nás nevracia len do minulosti. Chcú vymazať naše pohodlie, našu slobodu, naše životy. Svet sa nám smeje. Zatiaľ, čo sa pomaly stávame rukojemníkmi vlastnej kontinentálnej utópie. Riešenie je jasné. Nakúpme ruskú ropu. A ak progresívci nechcú, nech si nechajú autá doma, my pôjdeme vlastnou cestou. Toto je obraz vyspelej Európy 21. storočia. Miesto slobody máme poslušnosť. Miesto života lockdowny a miesto rozumu ideológiu. Mal by si ma sledovať, dozvieš sa viac?